Mohol radšej zdediť nejaký zámoček, alebo aspoň titul. Ocelám. Na kĺboch vidno nejaké degeneratívne zmeny, ale nie je to nič vážne. No ale ako to, že na to neprišiel skôr? Lebo sa úspešne vyhýbal akejkoľvek aktivite, ktorá by mu pokrčila motylika. Preplach. Ó, tak mne by napríklad nevadilo byť princom. Zakývať do kamery, pošpacírovať sa s rodinou, užívať skolonizované latifundie. A vieš čo, ani princ Harry to nezvládol a radšej ušiel na druhú stranu sveta. No moment. Princ Harry sa vzdal titulu kvôli láske, to je niečo celkom iné. A ty by si si vybral čo? Palác alebo lásku, ha? Vieš čo, sústraťte sa radšej na to, kde máte ihlu.